Vítam vás u môjho slávnostného 8. dielu super série. A potom ignorujte toto. Ignorujte to. A iba som vám chcel povedať, že je mi ľúto za to, že som mal brutálne veľkú pauzu. V 7. dieli som to nepovedal, lebo ten som robil asi tak 3 mesiace dozadu. A nebudem vás tu oblbovať a poďme na to. A tiež trošku som offscreenoval. Teraz máme full chestplate a helmu. Potom tieto veci som zobral z tej čestky, ktorá bola v 7. dieli. No, tieto pants. Potom štít sa nám rozbíja a zobral som nové tools. Tiež som nafarmil jedlo a ako je vidno mám menej torčiek, takže som bol aj v caveke. A nebudem dorábať farmu. Samozrejme zase som porušil sľub. Ale to je jedno. A pôjdem do caveky. Takže užite si video. No. Už mi došli slova. Takže tiež budem podľa mňa v ďalšom dieli. Podľa mňa nie, že to spravím, lebo ako je už dlho vidno, tak ja svoj sľub skoro nikdy nedodržím. Ako napríklad chcel som ísť do nedru, ale chýbajú mi 3 vrchné kúsky. Lebo ja kôň som sem dal takto 3, aj keď som tam mal dať 2. Takže som veľmi šikovný. A pôjdeme do tamtej caveky, ktorá je tam. Naposledy ma tam asi tak 7-krát zabila Vička, ale ja som zabil ju, teda čo. A tiež mám veľa cobblestone, takže bude sranda. A to je tá farma, ktorú som robil. Je úplne krásna. A to je sugarcane farma. To je sugarcane farma. Prečo vám to dávam tour z môjho domu? Mám ísť do caveky. Čo robím? To je starý meč. Čau. A mohol by som získať irony na full iron. A potom by som mohol ísť až do deep slate. Takže bude sranda. Jo, koľkajte, čo som to spôsobil. Úplný vodopád. Ují. Nádhera. Tak pokračujeme. To sú rovno irony a nejaké zlato. A neviem tam vyliesť, nevadí. Takto. Počne sa torčku. Jej, irony. Toto je vzácny pohľad na to, ako ja získavam irony. Lebo ja som sa nikdy nedostal lepšie ako ironový meč. A už to je deep slate. Tak tu som asi skončil. Aj dole nejaký iron určite. Zombo. Počkej, ja som si zabudol dať zvuky. Som tupec. OK, už by to malo byť aj počuť. Jo, ale to je moc hlučné. Zle si držím kontroler. Nie, mám opačný kontroler. Uhni. Nechaj ma. Čo som mu dal za knockback. OK. Torčka. Rýchlo torčkuj to. Rýchlo. Skoro jak sa to spavnú mobovia. Ne. A toto je vidno, prečo nechcem chodiť do cavek. OK, ideme naspäť. Len si musím švihnúť, lebo sa mi tie veci despawnú. A to by som bol teda strašne vytočený. OK. Ja speedrunem to jak retardovaný, však sa zabijem. Bežím. Malý zombok. Si ma nepraj. Ja nemôžem za to, že mám takto rýchlo sa mi otáča myška. Takto pohnem a už som mimo dverí a neviem ich zavrieť. Ja si po teba idem. Ty cavekár. Ty jaskyniar. Hop. To je cool. Meč.
S 2 durability. A aspoň niečo. Skok. Marnosť. Čo? Kde som? Tu. Je to. To je železo. Není. Neotálam. Jej, mám všetky veci. Čo to robí slime? OK, poďme hore. Som spomalený. OK, poďme hore. Rýchlo. Musím si dať veci. Rýchlo, jak vône. Som pomalý jak kone. Pes. Hopla. Vôbec sa neponáhlam. Môj kurzor sa vôbec neponáhla. To som stratil svoj Pro Controller a takto to hrám. OK, som zase ready. A počkaj, mám zle. Tak, už je to lepšie. Oj. Nič to ani vidno. Ja. Creeper. Prečo idem k nemu? Zmizni. Tak nie. Ja sa musím vyhýlovať broňa. Dia! Len nemám ironový pickaxe, takže je to úplne zbytočné right now. Teraz tu iba skautujem územie. Samozrejme je to zombík, ale asi nenádlho. Ja neznášam túto hru. Kríž, krása. Moderné Minecraftové umenie. Ja by som to už podľa mňa išiel vysmeltiť, lebo toto je fakt zlé, že to je kostlivec vo full irone. A jedno zabudol som vám povedať, switchol som na difficulty hard. Už to je sranda. Kto tu toto postaval? No ja určite ne. Lebo ja som tu ešte ani nebol. Okrem teraz. Idem hore jak nejaký exot. To bude trvať. Ináč moje svíčko už není 2, takže nemám lepší update jak 1.1. Devina? Neviem teraz. Ale nie je tu Copper Golem. Či je? Nie, je tu Copper Golem. Jej! Super série ešte nie je stratená. A ináč stále som ju neskončil. Super séria bude do nekonečna. To nekončí. Až kým neporazím Ender Draka. Alebo kým sa nespravím Iron Farmu. No to je dobrý nápad si spraviť Iron Farmu. A tiež získať nejaký coal. Ale to myslím, že nebude problém. Keďže pôjdem sem. A tu je jeho nadbytok. O čom japujem? Deväť minút gameplay a nemám ani vysmeltený iron. Pomer. A chcel by som získať tie diamanty. Keď získam diamanty, tak ukončím toto video.
Takže toto bude veľmi krátke video. A speedrunujem ho trošku. A myslím, že si spravím to, že si nechám keep inventory, lebo toto je fakt strašné. S týmito creeperami otravnými. Čo tu furt vybuchujú každé 3 sekundy. Sunflower. Tých je tu tiež nadbytočne. Počkať, pôjdem cez zóne. Cez mine. Či to není mine? Ok, to není mine. Pavúčikovia. No poď creeper. 2. Výborne, ďakujem. Poď aj ty. Čauko. Teraz kde je tá diaľnica? Ešte je tu 3. To je úplne úžasné. To vyzerá teraz jak oné. Jak keby tu nukleárka vybuchla. Poď, skoč tam. Zastávaj. OK, bežím. Toto ma zachránilo. Toto ma úplne zachránilo. Kámo. To je hrozné. Čo kokos? Díky za boost. Čau. Čauko. Ne, nechcem skapať. Už som tak blízko domu. To trvá večnosť. Dobre, kašlem na čokoľvek, čo som vtedy povedal o tom, čo budem robiť v ďalšom dieli dokončujem tú onu. Ale toto je nemožné. Nemožný gameplay. Pavučík, zlý pavuk. Get out. Vychod do domu. Do svojej šedej postele. Amen. Ok, zabudil som sa v kaldrone, asi mám oné. Môj bože. Žiadny creeper? Žiadny creeper. Ok, toto bolo close. Toto bolo dramatické. OK. To bolo strašné. Môžem sa pozerať na svoje krásne umenie. Zombík zrovna zomrel. Haha, smola. Skill issue. OK, piglink. Mesko. Musím si spraviť aj nejaké torčky. Sorry za ten hluk v pozadí. Pik. Tak. To trvá. Kamo. Bum. 20 torčiek tomu ver. Prečo som stál takto tú ruku úplne? Ňam. A poď posledný iron. To dokážeš. To zvládneš. Jej. Dokázalo sa to upiecť. Nemám styky v čestke. Toto je čestka na bordel. OK, musím nakopať. S mojimi silnými pesťami. Super. What? Lopatiak. A kritika. Kritika. Typek mal asi na tej lopate šartné späť. A každopádne healujem sa.
strašne pomaly. A to vôbec nevadí. Jo, to ignorujte. Dankeschön. Dankeschön za vaše ignoranstvo. Spravím si nový meč. Už netrvá 1 000 000 rokov spravenie pikexu. Čo? O čom točím? O čom som japoval? Spravím si asi topánky železné. Nechce sa mi to tam dávať, tak kliknem na receptík, bum, a toto dropnem. Výborne. Výborne. Počkajte, torčky. Bum, opačne, takto. Super, za chvíľku budem mať full iron. A 16 minút. 16 minúta, bum, skoro full iron. A protection 2 gate to už jak normálne ironové. Asi. Neviem. Tak to vypočítala moja veľmi zlá matematika. OK. V ďalšom dieli ale dorábam tú diaľnicu, lebo to už je strašné. Jak mi to trvá. Za prvé som mŕtvý youtuber, za druhé neviem dodržať sľub, za tretie kde je druhá vilička? Teda čo? Za štvrté. Neviem. Za štvrté. Toto bude trvať. Ale už mám tie dia. A skúsim získať, takže si môžem spraviť diamantový pik. Zoberiem iba tam tú lávu a spravím už konečne ten portál do nedru. A to až v ďalšom diele. Teraz iba získavame diamanty. Až potom robíme ironový. Teda čo? O čom točím? Raz hovorím o tom, jak si potrebujem dorobiť oné a druhýkrát tu japujem o tom, jak potrebujem, neviem, železo a musím dorobiť ten tunel, lebo som skoro zomrel. Kam ja tu japujem od jedného do druhého, do tretieho, do štvrtého. Ja neviem. O niečom japujem, ale netuším o čom. Ale sme v kejvke, čo je super. Aspoň to tu osvietlím. Ja tu rozprávam po východňarsky. Osvietlím. Oho! Ruka. OK, výborne. Máme 5 slamov. Jak sa tam tí mohli zabiť? OK, diamanty! Jej! Máme diamanty. Jo! Critical! Creeper. Kamu? Typek má železný meč. Čo je? Vybuchni. Yes, zachráňujem ma. Ja tu umrem. Ja mám diamanty. Ale musím pokračovať. Ja nikdy nekončím. Útok. Mrkva. What the? Lagy ma zachránili. Kam? Hurá preč. Preč. Kam? Nie. Ja som skoro umrel. No way. No freaky way. Bro. Čo to bolo? Mňa Ježiš zachránil. Normálne zázrak. Mňa zachránil lagy. Kámo. What?
To boli také lagy. Som musel byť tak strašne zalagovaný. No ja ten creeper treskol a normálne, že 8 sekúnd sa tam nabíjal. To je keby som ho nebol počul, by som umrel. To ma hitol. What? Ja aj skeleton. Ja nemám meč. Čo? Ja nemám oné. Ja na teba nemám. Sorry. Čau. Mne sa nechce fajtiť. Mrkvička. Bum, do našej zbierky. Krása. Mne došlo jedlo. Vyslovene, že mi došlo jedlo. Zachránil ma bug. Ja by som bol umrel. Doslova do písmena zachránil bug. Bro, ja som lucky. Kravička mu. Mňa zachránil bug. Zachránil ma bug, počujete? Ja mal by som o tam prestať rozprávať. Počuli ste o slove six, teda čo? Ne, mal by som byť ticho. 21 minút už trvá to video. To je utrpenie pre všetkých divákov aj pre mňa. Lebo 4-krát som už skoro umrel. Získal som diamanty, čo je super. Ale, bro, že ťa zachráni. Doslova. Poslednú durabilitu máš na shielde a zachráni ťa bug. Bro, toto máš, že spasil Ježíš. Kamo. Toto si dám do čestky. Toto bola záchrana. Dobre. Gati už mám skoro rozbité. Idem sa napapať. Pánky si dám na bok. A zatiaľ vám poviem, čo budem robiť. No, takže v ďalšom dieli budem vykopávať celú tú caveku. Celú. Absolútne celú. A teraz budem exportovať ďalšie video, ani to nebudem strihať, lebo toto bolo brutálne. Tak, bude sranda. Takže nezabudnite dať like a sub, nech mám z čoho vôbec robiť, lebo moje veci sú proste, že telefón, Nintendo a tieto dva trash kontrolery, ktoré sú úplne úžasné. A ďakujem vám za všetko, za všetky lajky, za všetko a teraz sa tu lúčim, aké by som mal na veky odísť z YouTube, ale neodchádzam. Takže díky za všetko a čau. Čauko.